37-násobný reprezentant a účastník futbalových majstrovstiev sveta v Juhoafrickej republike Erik Jendríšek ohlásil v 37 rokoch koniec kariéry. Lúči sa však iba s profesionálnym futbalom, pretože popri civilnom zamestnaní bude hrávať ešte 3. ligu. Viac zisťoval Patrik Liščinský. Erik Jendríšek odštartoval profesionálnu kariéru v Ružomberku. V sezóne 2005-2006 sa stal najlepším ligovým strelcom. Zo Slovenska odišiel do Nemecka, odkiaľ sa po 7 rokoch nakrátko vrátil a hral za Spartak Trnava. Po pôsobeniach v Grécku a Poľsku sa už definitívne vrátil na Slovensko. Naposledy pôsobil v Liptovskom Mikuláši. Som sa troška s tým zaoberal pár mesiacov, možno naskytla sa mi možnosť nejakej práce, tým pádom možno som to mal uľahčené a rozhodol som sa ísť iným smerom. Rodák z Trstenej bude pracovať v štátnej správe a civilné zamestnanie okúsi po 20 rokoch profesionálneho futbalu. Najväčšiu časť kariéry strávil v Nemecku. S Kaiserslauternom vyhral 2. Bundesligu a zo Schalke nemecký pohár. Samozrejme, mohli tam byť niektoré veci lepšie, horšie a tak ďalej, ale hodnotím to veľmi pozitívne. Som chlapec z Oravy, nikdy som nepredpokladal, že si zahrám na majstrovstvách sveta alebo v Bundeslige. Erik Jendríšek odohral v najcennejšom drese 37 zápasov a zaznamenal 4 góly. Najpamätnejší do siete Česka, ktorým výrazne pomohol Slovensku postúpiť na majstrovstvá sveta. Na Slovensku si ma spájajú hlavne s týmto gólom, aj keď tých gólov aj v iných ligách som dal veľa, ale ten za Slovensko pamätný samozrejme a ja radím medzi tie najvýznamnejšie. A najvýznamnejším momentom kariéry sú pre niekdajšieho hráča Hannoveru, Freiburgu, Spartaka Trnava, Krakovie, Krakov, Volosu či Trenčína majstrovstvá sveta v roku 2010 v Južnej Afrike. Je nás na Slovensku málo chalanov, ktorým sa to podarilo a som jeden z nich, takže zažiť takýto šampionát je niečo výnimočné v kariére každého futbalistu a ja to rátam tiež medzi ten top highlight. Len niekoľko hodín potom, čo sa Jendríšek rozhodol ukončiť profesionálnu futbalovú kariéru, uzavrel dohodu s treťoligovou Starou Ľubovňou. Je to ambiciózny klub, ktorý pomýšľa na postup a hlavne mi vyhoveli v tej pracovnej oblasti a minimálne do leta budem pomáhať Starej Ľubovni. Stará Ľubovňa získala v 2 sezónach po sebe majstrovský titul a k 3. jej má Jendríšek pomôcť najmä svojimi gólmi. Nie sú to len tie góly, sú to skúsenosti, možno odovzdávanie aj nejakých rád tým mladším hráčom. Verím tomu, že naplním očakávania.